Nielen na veľkosti, ale aj váhe a kartových poplatkoch naozaj záleží. Máme tu praktickú ukážku porovnania dvoch cenových ponúk prepravcu A a prepravcu B. E-shop odošle v sumáre 500 balíkov mesačne, z čoho 85%, teda 425 balíkov, je vo váhach do 10 kg. V týchto váhových kategóriách vychádza prepravca A drahšie, takmer o 56 €, teda o 13 centov v priemere na zásielku. Prepravca B však môže kompenzovať nižšie ceny pri ľahších váhach vyššími cenami práve pri ťažších balíkoch. Preto môže nastať situácia, že tých zvyšných 15% balíkov dokáže rozdiel v nákladoch znížiť aj o polovicu. Pozrime sa, ako môže zamiešať karty nepatrný rozdiel pri transakčnom poplatku. Náš e-shop má 70% balíkov na dobierku, z čoho 40% je zaplatených platobnou kartou. Priemerná hodnota objednávky je 75 €. Cena dobierok je rovnaká, avšak prepravca B má kartový poplatok drahší o 0,2%. Tento minimálny rozdiel v konečnom dôsledku celkové náklady u obidvoch prepravcov v podstate vyrovná. Bola táto ukážka pre vás prínosná? Vieme, každý z odosielateľov môže mať rozdielne cenové podmienky a rozloženie balíkov. Išlo nám o to ukázať, aký veľký dopad môžu mať aj minimálne rozdiely. Ak máte záujem, takýto pomocník si môžete stiahnuť aj na našej stránke.